Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás návod, ako uháčkovať takúto roztomilú čiapku, tekvičku. Určite poteší milovníkov jesenných dekorácií či blížiaceho sa Halloweenu. Návod vo videu je na obvod hlavy 44 až 47 cm. Ak budete potrebovať väčšiu veľkosť, kliknite na odkaz pod videom, kde nájdete viac informácií. Čiapku si môžete prispôsobiť vlastnou dĺžkou, takže pridáte viac riadkov v základnej časti, prípadne urobíte širšie lemovanie. Ak by sa vám zdala príliš úzka na patent lemovanie, môžete použiť väčší háčik, prípadne podľa potreby menší háčik. Ale myslím, že dosť bolo úvodných slov. Poďme sa pustiť do háčkovania. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to základná priadza DK, čiže Double Knit alebo 3 Light. Toto je 50 gramové klpko s návinom 125 metrov, je to 100% akryl. Budem robiť dvojmo, čiže priadzu jednej farby, oranžovú, a takú istú priadzu v zelenej farbe. Čiže toto je priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik. Použijem 6 mm háčik. Budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie a značkovač. Ak to máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu. Priadzu použijem dvojmo a háčik. Začneme touto zelenou. Urobíme si magický kruh a do tohto magického kruhu ideme robiť prvý riadok a urobíme 10 polodlhých stĺpikov. Takže ideme na prvý. Jeden, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kruh zatiahneme, spojíme pevným očkom do prvého polodlhého stĺpika. Prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. Jednoreťazkové očko, ktoré nepočítame ako očko, a hneď do toho istého očka, do toho prvého, urobíme 2 polodlhé stĺpiky. Jeden a ešte jeden. A budeme robiť po 2 polodlhé stĺpiky do každého očka. Čiže do ďalšieho očka 2 polodlhé. Do ďalšieho 2 polodlhé. A takto si to prejdeme dokola. Robíme po 2 polodlhé stĺpiky do každého očka. Aj do posledného. Prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého polodlhého stĺpika. Čiže máme druhý riadok hotový, máme 20 očiek. Ideme na tretí riadok, jednoreťazkové očko, nepočítame ako očko, a do toho istého očka polodlhý stĺpik. Do ďalšieho očka urobíme 2 polodlhé stĺpiky. 1, 2. A budeme striedať 1 polodlhý stĺpik do ďalšieho očka a 2 polodlhé stĺpiky do ďalšieho očka, a tak si to prejdeme celé dokola. Čiže 1 polodlhý stĺpik do ďalšieho očka a 2 polodlhé stĺpiky do ďalšieho očka. 1 a do ďalšieho 2. A pokračujeme, až prídeme na koniec.
No do posledného 2. Prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého polodlhého stĺpika. Takže takto, máme tretí riadok hotový. Teraz ukončíme, čiže odstrihneme priadzu. Vymeníme si, ideme robiť s touto oranžovou. To znamená, že tu asi to pustím. A nadpojíme si priadzu takto. Tu si urobíme na oranžovej základné očko a cez toto základné očko si to spojíme. Čiže už prevlečiem touto oranžovou. Zviažeme. Takže priadzu sme si nadpojili, ideme na 4. riadok. Jednoreťazkové očko, ktoré mi nenahrádza očko, a urobíme polodlhý stĺpik, nie na vrch toho polodlhého stĺpika, ale takto medzi. Čiže polodlhý stĺpik. A teraz okolo tohto ďalšieho urobíme dlhý stĺpik, čiže ideme robiť predný dlhý stĺpik. Takto spredu. Prevlečiem a urobíme dlhý stĺpik. Teraz tu, do tohto, čiže nejdeme na vrch toho, ale medzi, urobíme polodlhý stĺpik. Ideme sem, okolo ďalšieho, urobíme dlhý stĺpik. Predný, samozrejme. A zase sem urobíme polodlhý stĺpik. A okolo ďalšieho urobíme predný dlhý stĺpik. Čiže striedame polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. No a takto si to prejdeme celé dokola. Polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. A pokračujeme. No a prišli sme na koniec a tu okolo tohto posledného urobíme predný dlhý stĺpik. Spojíme pevným očkom do prvého polodlhého stĺpika. Takže máme 4. riadok hotový, stále máme 30 očiek. Ideme na riadok 5. Jednoreťazkové očko, ktoré nebudem počítať ako očko. A ideme sem hneď, tu, do tohto, čiže nebudeme vkladať na vrch toho polodlhého stĺpika, ale sem. Čiže tu pôjde polodlhý stĺpik. A takisto tu pôjde polodlhý stĺpik. A okolo tohto predného dlhého stĺpika z predošlého riadku urobíme predný dlhý stĺpik. Čiže potrebujeme si znovu rozšíriť. Takže budeme robiť takto 2 polodlhé stĺpiky a 1 predný dlhý stĺpik. Čiže polodlhý stĺpik. Čo mi to zamotalo? Takže máme polodlhý stĺpik, ďalej polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik.
A znovu tu polodlhý stĺpik. Ďalšie sem polodlhý stĺpik. A okolo predného dlhého stĺpika z predošlého riadku predný dlhý stĺpik. A znovu polodlhý stĺpik, polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. A pokračujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec a predný dlhý stĺpik okolo predného dlhého stĺpika z predošlého riadku. Spojíme pevným očkom do prvého polodlhého stĺpika. Takže máme riadok 1, 2, 3, 4, 5. Máme 5. riadok hotový a máme 45 očiek. Ideme na riadok 6. Jednoretiazkové očko nebudeme počítať ako očko a urobíme polodlhý stĺpik hneď tu. Polodlhý stĺpik a medzi ďalšie dva polodlhé stĺpiky polodlhý stĺpik. Teraz okolo tohto dlhého stĺpika z predošlého riadku urobíme tiež predný dlhý stĺpik. A znovu polodlhý stĺpik medzi dva polodlhé stĺpiky z predošlého riadku polodlhý stĺpik. A okolo tohto dlhého stĺpika predného urobíme predný dlhý stĺpik. A budeme striedať znovu polodlhý stĺpik, polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. A znovu polodlhý stĺpik, polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Čiže polodlhé stĺpiky dávame sem, tu je jeden, dáme polodlhý stĺpik a tu dáme druhý polodlhý stĺpik a potom urobíme predný dlhý stĺpik. Takže pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, okolo posledného tohto predného dlhého stĺpika z predošlého riadku urobíme predný dlhý stĺpik, spojíme pevným očkom tu do polodlhého stĺpika prvého. Takže takto máme už aj 6. riadok hotový. Ideme na riadok 7, 8, 9, 10, 11, čiže ďalších 5 riadkov urobíme presne takisto, ako sme robili tento riadok 6. Čiže jednoretiazkové očko, polodlhý stĺpik hneď sem, a polodlhý stĺpik medzi ďalšie dva polodlhé stĺpiky a predný dlhý stĺpik okolo predného dlhého stĺpika z predošlého riadku. A znovu polodlhý stĺpik, polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. A pokračujeme a robíme nasledujúcich 5 riadkov rovnakým spôsobom. Čiže vidíme sa na konci 11. riadku. No a prišli sme na koniec 11. riadku do posledného, čiže okolo tohto posledného predného dlhého stĺpika z predošlého riadku predný dlhý stĺpik a spojíme pevným očkom. Avšak pozrieme to 1, 2, 3 a toto máme 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. riadok. Čiže takto nám to vyzerá. Ideme na ďalší riadok. Nebudeme to spájať pevným očkom, ale hneď do tohto prvého polodlhého stĺpika urobíme do zadného očka krátky stĺpik. Urobíme ho celý. To mi sa nás nespravila veľká medzera. Trošku si to tak stiahnite. Krátky stĺpik a doňho si dám
značkovať, čiže do toho prvého krátkeho stĺpika. Teraz do zadného očka, znovu do ďalšieho očka, ale len do zadného očka krátky stĺpik. A budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a berieme iba zadné očko. Čiže takto. Iba zadné očko berieme. A pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne k značkovaču, prídeme na koniec. Čiže po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a berieme iba zadné očko. No a prišli sme na koniec, čiže prišli sme k značkovaču. Tu, kde máme značkovač, nebudeme spájať, ale budeme pokračovať ďalej a taktiež stále robíme krátke stĺpiky do zadného očka. Vrátim naspäť značkovač a ideme teda, začali sme riadok 13 a riadok 13, 14, 15, 16, čiže 4 riadky budeme robiť rovnakým spôsobom, budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a berieme iba zadné očko. Čiže takto. A pokračujeme. Čiže 4 riadky ešte urobíme rovnakým spôsobom. No a prišli sme na koniec, tu už kde máme značkovač. Do tohto ďalšieho očka urobíme pevné očko. Vrátim naspäť značkovač. A teraz si urobíme ešte jeden posledný riadok. Budeme robiť po jednom pevnom očku do každého očka. V tomto riadku si to nesťahujte, aby sa vám to príliš nestiahlo, ale ak sa vám to zdá príliš voľné, tak ľudne môžete stiahnuť, po prípade môžete použiť menší háčik, ale ja by som skôr trošku voľnejšie. Takže robíme po jednom pevnom očku do každého očka, prejdeme si to celé dokola. No a prišli sme na koniec. Zatiahnem. A ukončíme. A zašijeme koniec. Takže takto ono sa to krásne poddá. No a ideme si urobiť vrch. Ideme si urobiť stopku, zoberieme si túto zelenú, znovu dvojmo, takisto háčik, urobíme si magický kruh a do tohto magického kruhu si urobíme 6 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Do posledného vkladám značkovač, pretože budeme pokračovať do kruhu. Nebudeme ukončovať riadky. Kruh zatiahnem a ideme na druhý riadok a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Takže po jednom ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, čiže máme druhý riadok hotový. Robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka
A ešte si urobíme 3 riadky. Skúsime, dáme 3 riadky ešte po jednom krátkom slopiku do každého očka. Takže poďme ešte 3 riadky. Tento koniec si môžeme stiahnuť dovnútra. Nezavacia. Tak, čiže tým pádom máme 5 riadkov, čiže tu bol ten prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, 5 riadkov máme hotových. Ak chcete dlhšiu tú stopku, tak si ju môžete samozrejme predĺžiť, čiže môžete spraviť ešte 1-2 riadky. Teraz ideme robiť tie také, ja neviem ako sa to povie, tie strapčeky také. Takže urobíme si 20 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 plus 1 reťazkové očko vlastne na otočenie, alebo vlastne aby nám sa to neťahalo, a budeme robiť po 2 krátke slopiky do každého očka. Začneme teda do druhého očka od háčika 1, 2 a urobíme 2 krátke slopiky a do ďalšieho očka 2 krátke slopiky, 1, 2 a do ďalšieho 1, 2 a takto prídeme vlastne až na vrch. Robíme po 2 krátke slopiky do každého očka. Pekne sa nám to takto začne točiť. Prišli sme na vrch, čiže do posledného očka 2 krátke slopiky a tu do ďalšieho očka krátky slopik. A znovu reťazkové očka, tu sme mali 20, teraz dáme 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, ale plus 1. A do druhého očka od háčika po 2 krátke slopiky a robíme po 2 krátke slopiky do každého očka, až prídeme na vrch.
No a tomu sme prišli na vrch aj do posledného očka 2 krátke stĺpiky a tu do ďalšieho očka krátky stĺpik. Čiže tu sme mali 20 reťazkových očiek, tu máme 30 a ešte urobíme jednu tú vrtuľku a urobíme 40 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 a plus 1. Čiže znovu do druhého očka od háčika po 2 krátke stĺpiky a robíme po 2 krátke stĺpiky do každého očka, až prídeme na vrch. No, znovu sme prišli na vrch. Aj do posledného 2 krátke. No a teraz už budeme robiť iba po jednom krátkom stĺpiku vlastne do konca, až prídeme k značkovaču. Takže dáme ešte 1, 2, 3 a tu, kde máme značkovač, pevné očko. Necháme si dlhšiu priadzu na prišitie. Ukončíme. Čiže máme, no a môžeme si to ísť prišiť. Takže ideme si to prišiť. Prišijeme si to takto pekne na vrch, na ten vlastne ten prvý riadok. Čiže takto. No a už len zašijeme konce a zapracujeme.
Tak a hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!